Toto je ešte moja fotka. Aktuálne sa nachádzam tu pri Milanovi Skriniarovi. 11, 12, to bolo Čordomy, 9, 10. Ako sa hovorí, posledný dotyk. Ahojte, moje meno je Ľubomír Belko a postupne vás prevediem celým zázemím nášho klubu. Začneme mojím miestom, kde ja aktuálne sedím. Ako môžete vidieť, tuto mám aj veci a toto je ešte moja fotka, kde sme všetci hráči dostali pred sezónou takéto fotky a keď sem prídeme, tak sa môžeme na seba pozrieť. Aktuálne môžete vidieť tuto na týchto stenách, máme nalepené nové motá pred našou novou sezónou. Niektorí sme odchovanci a niektorí sme prišli neskôr. To znamená, že či je odchovanec alebo prišiel neskôr, proste musí bojovať za ten klub a nechať na tom ihrisku všetko. A tam môžeme vidieť pokračovanie, no všetci sme šošoni. To znamená, že či je ten odchovanec alebo už prišiel potom neskôr, tak musí na tom ihrisku ukázať srdce a bojovať za kolektív a za tento klub. Môžem vám ukázať ďalšie priestory tohto zázemia. Takže aktuálne sa nachádzame v našej obývačke, kde trávime čas najmä pred tréningom, kde máme s trénermi meetingy, alebo chalani môžu svoj voľný čas využiť či už na dámu alebo šach. Tam máme kalčeto, alebo tam vzadu máme PlayStation, kde sa pravidelne hráva NHL-ka. NHL? NHL. Tak, OK, hrávate futbalisti? Je to tu dosť obľúbené a väčšina hráčov hráva NHL-ku aj na sústredeniach, takže je tu aj taká zaujímavá prestíž. Ako môžete vidieť, tuto máme naše kalčeto, kde pravidelne hrávajú väčšinou hráči z Afriky a zahrajú si to pred tréningom alebo po tréningu, aby využili svoj voľný čas a takto sa zabavili aspoň. Prečo len hráči z Afriky? Tak my chalani sme naučení na to plejko, ktoré môžete vidieť tam. A chalani z Afriky sa už naučili na to kalčeto, že je vždycky voľné a vždycky si ho zahrajú. K plejku sa nedostanú, že? K plejku je ťažko sa dostať, lebo nechcem to tak povedať, ale tak väčšinou chalani, čo vždycky prídu po tréningu, tak takými účastníkmi je Samo Belaník, Adrian Kapralík, Majo Salver, Samuel Kopasek, takže je ťažké ich vyhodiť odtiaľ. Tu, ako môžete vidieť, máme priestory na mobilné telefóny, kedy si tu chalani odkladajú telefón pred tréningom a vlastne dostanú sa k ním až po tréningu, keď ho skončíme. Teraz sa nachádzame v našej rozcvičovni, ktorú využívajú chalani najmä pred tréningom. Tak tuto môžeme vidieť... No dobre, tak môžeš prejsť. Tuto môžete vidieť našu odpočívareň, kde trávime čas možno pred tréningom, alebo keď máme dvojfázový tréning, tak chalani si sem prídu oddychnúť, si trošku zdriemnúť, aby mali energiu na druhý tréning. A využívajú aj pred zápasom, kedy ja sám som časom tu chodil bežne spávať hodinu pred zápasom a cítil som sa na ten zápas oddychnutý a pripravený. Ale môžeme ísť ďalej a ukážem vám ďalšie naše regeneračné prostriedky, ktoré chalani taktiež využívajú. Tu môžeme vidieť našu saunu. Takže teraz sa dostávame pomaličky na ihrisko druhou stranou našej šatne, ale aktuálne, čo by som vám ešte chcel ukázať, čo sme tu dostali pred sezónou, tak nám tu nalepili všetkých hráčov, čo pôsobili v histórii MŠK Žilina. A aktuálne si myslím, že každý to má rád a si to obľúbuje a každý si tu môže pozrieť svoje meno, koľko má štartov. Ja aktuálne sa nachádzam tu pri Milanovi Skriniarovi a určite tých štartov bude pribúdať a dostanem sa, dúfam, že k tým najlepším. Tu momentálne si myslím, že najväčšie osobnosti, či už Viktor Pečovský, Mišo Škvárka, Zdeno Štrba, alebo najviac štartov má Miroslav Barčík, ktorý má 343 štartov v MŠK Žilina. Tu ho môžeme vidieť. Tu je šatňa hostí, kde určite sa tu majú dobre a takýto pekný nápis ich víta. Vítajte Žiline, welcome to Žilina a určite tu majú
komfort a príjemné prostredie. Blížime sa na náš štadión, kde máme položenú novú živú trávu. Žije to tu teraz tým futbalom, keď je tu tá živá tráva. Páči sa. Majte sa. Dovidenia, ahojte chalani. Aktuálne sa nachádzame pri našom novom fanshope. Tuto môžeme vidieť nášho žilinského maskota, ktorý je vždycky viditeľný na našom domácom zápase a spríjemňuje atmosféru našim malým fanúšikom. Ahojte. Vstúpili sme do nášho fanshopu, kde môžete vidieť naše suveníry, ktoré ponúkajú a určite sú zaujímavé pre našich fanúšikov. Majú tu aj tvoj dres? Priamo to. No už ma posielajú do útoku. Nachádzame sa v našej sieni slávy. Tu môžete vidieť sieť, ktorá je známa nám brankárom, keďže pôsobíme v nej pomaly celý život. A tu v sieni slávy dal aj Dušan Kuciak takéto pekné rukavice na zápas, keď bolo výročie hviezd. A tuto môžeme vidieť aj žilinské tituly, 110 rokov futbalu. A to spadlo. Dres nado mňou určite každý ho veľmi dobre pozná. Martin Dubravka, si myslím, že asi najlepší brankár v histórii Žiliny, ktorý tu pôsobil a momentálne pôsobí v zahraničí. A určite je to pre nás vzor, pre každého jedného mladého brankára. Čo momentálne teraz robíš? Posielam e-mail. Tuto môžeme vidieť vývoj dresov MŠK Žilina od začiatku až po súčasnosť, kde si myslím, že tá sada dresov sa vyvíjala a teraz je to už určite kvalitnejšie, ako bolo v minulosti. 11, 12 to bola odborníka, 9, 10, 10, 6, 7, 3, 4, 3, 4. Áno, tak ako môžete vidieť, tu máme naše logo na koberci a ako má každý, si myslím, že zásadu, tak nemôžeme vkročiť priamo na ňa, musíme ísť okolo. Ako sa hovorí, posledný dotyk umelej trávy a teraz nastáva éra živej. Našu spoločnú prehliadku zázemím MŠK Žilina musíme zakončiť jednoznačne treskovú exklúziu, ktorá je veľmi obľúbená u našich fanúšikov a určite padne vhod po tomto náročnom dni, takže dobrú chuť. To je žilinská práva.